Aj do tejto radnice sa dostaneme počas najbližších potuliek mestom Košice, pretože tu je symbolov veľmi veľa. Témou potulky budú symboly v Košiciach od stredovekých až po súčasné, od podprahových až po tie, o ktoré musíte priam zakopnúť. Vysvetlíme si ich už skrytý význam a takisto si ich odhalíme aj v dome svätej Alžbety, pretože tam je ich hustota takisto vysoká. Symboly náboženské i symboly svetské. Na najbližšej potulke sa stretneme pred štátnovedeckou knižnicou a ja pre vás urobím 9 turnusov.